Ahojky! Ideme vám predstaviť naše doslova poprvýkrát. Poprvýkrát som letela v lietadle, zážitok, až som sa rozplakala, aká som bola dojatá. Úplne poprvýkrát som videla more. Bolo to úplne niečo neopísateľné, keď ten človek stojí a prvýkrát proste vidí nádheru. Najmä hlavne preto, že to bola moja úplne srdcová záležitosť, Španielsko, Malorka, akože neviem, čo iné by som na to krásne povedala. Ale keď už sa tam vyberiete, tak určite navštívte Palma Aquarium. Je to úplne gigantické, obrovské, ale úplne zážitok neopísateľný. Ako hovorím, má to niekoľko poschodí, dokonca keď si priplatíte za vstupenku, tak viete navštíviť aj 3D kino s obrovským kopulovitým plátnom, akože bolo to mega. Celé to tam majú úplne krásne vybavené, toľko rýb, že našli sme aj Nema vlastne, áno. Ale krásne prostredie, jednoducho, úplne to bolo super. A áno, aj to bolo moje poprvýkrát, pretože nikdy predtým som v žiadnom takom akváriu nebola a toľko rýb a rôznej tej zvery, čo žije v mori, to je jednoducho neskutočné. Žiaľ, niektoré sú aj trošku už zblbnuté z toho, že tam sú, ale bolo to zlaté. No a to bol vlastne náš prvý deň. Takže zážitkov naozaj, že hromada. Na hoteli nás čakalo takéto krásne privítanie a ten výhľad, akože nádhera. Posúďte sami. Na druhý deň sme sa zobrali do hlavného mesta Palma. Tam by sa dalo chodiť akože od nevidím do nevidím. Rôzne krásne kúty. Aj kaštiel tam je, áno, trestovali sme aj trávičku, však fascinovalo nás všetko. Kaštiel sme videli, hrad sme videli, prístav sme videli, jednoducho nádhera tam, hovorím, dalo by sa tam pochodiť, to aj týždeň by bol málo. Ale niečo, čo mňa úplne dostalo, bola vlastne cesta na druhú stranu ostrova, do mestečka Alcúdia. Jednoducho to je moja srdcová záležitosť. Tam je úplne krásne centrum, úplne historické, hradby tam sú, krásne uličky, proste niečo úplne úžasné. A to more a výhľad určite odporúčam, keď pôjdete na Malorku, choďte do tej Alcúdie. My sme išli autobusom, v pohode sme sa tam dostali bez problémov a bolo to super. Akože musím uznať, že dobre, my sme tam boli v novembri, takže nebolo tam veľa turistov a ešte to bolo tesne po korone, takže bolo to také všelijaké s tými opatreniami, ale úplne skvelé, jednoducho skvelé, zážitok na milión rokov, srdcová záležitosť, musíme sa tam jednoducho ešte vrátiť. Je to pre nás krásny zážitok a no bola to prvá dovolenka, proste prvýkrát more, vyskúšali sme jedlá, drinčíky, samozrejme nesmeli chýbať. Odporúčam. Tu som sa pomaly lúčila, lebo však boli sme tam krátko. Aj s čajkami sme sa rozlúčili. A potom krutá realita, museli sme ísť domov, ale naozaj odporúčam. Keď milujete Španielsko tak ako ja, choďte, vyskúšajte, je to úplne úžasné. Let lietadlom zbožňujem, nebojím sa, jednoducho išla by som aj 15 krát denne. Dobre, netreba preháňať. Každopádne, toto bola taká naša krátka ukážka nášho poprvýkrát. Je to nezabudnutelné prvýkrát a určite odporúčam. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čauky.